Vítajte, sme radi, že ste prijeli poslanie na toto stretnutie. Vymysleli sme ho preto, aby sme si možno oddychli od tých veľkých vecí, ktoré na to podporujú. Sľubujem vám, že asi nebudete počuť ani meno Trump, ani Fico dnes večer, lebo toho máme každý deň asi už naozaj, že príliš. Keď sme sa so Zuzanou v lete stretli, povedala mi, že som jej písal, že či nemá na mňa chvíľu času, ja som si užíval voľno po 5 rokoch. Ona, dobre, dáme si raňajky a skončili asi o 12:30 a zistili sme, že vieme veľmi dlho debatovať o kadečom a výsledkom tejto debaty, možno ktorá sa začala niekedy uprostred leta, je práve aj táto debata. Potrebujem byť obklopený niečím pekným, zmysluplným, hodnotným, stretávať sa fyzicky a nie v tom online priestore. To je jedna z point a sme veľmi radi, že ste na to pozitívne zareagovali a že ste tu. Tak verím, že budeme mať pekný večer a že keď odtiaľto budete odchádzať, tak vám svet bude pripadať trošku znova takým ako keby príjemnejším miestom na život. Takže to je taký ako keby môj teoretický alebo dramaturgický úvod. Verím, že nám to bude odsýpať a že naozaj tie príbehy, ktoré si dnes vypočujete, že vo vás budú rezonovať. Krásny podvečer a vítajte aj za mňa. Veľmi sa teším, že sme dospeli v tom našom dlhom uvažovaní až do tohto momentu a že nám pomáhate spúšťať túto našu talk show. Ja som to sadnutie vymyslela aj preto, lebo to pomáha s trémou a zároveň je to také domácké. A musím za mňa povedať, že ja sa veľmi teším na to, že sa nebudeme rozprávať o tých veľkých príbehoch Slovenska, ktoré nás kvária a ja nebudem zatajovať to, že na mňa to osobne, neviem ako na vás, ale dolieha oveľa viac, ako som si myslela, že to bude doliehať. A mám pocit, že tie veľké čísla, ktoré v nás niekedy vyvolávajú zúfalosť alebo prieskumy verejnej mienky, oni zachytávajú iba časť reality. Ja už roky cestujem po Slovensku a vidím plno ľudí, ktorí sa naozaj rozhodli opravovať túto krajinu, robiť niečo pozitívne vo svojom okolí, nečakať na štát a nečakať na zmenu. A o túto časť reality v tom veľkom dialogu prichádzame. A ja by som úplne egoisticky chcela, aby sme sa obklopovali práve tými ľuďmi, práve takýmito príbehmi, pretože by sme nemali prichádzať o to pozitívne, čo medzi nami prirodzene je. Takže vítajte, ďakujem, že ste tu. A my sme si ešte vymysleli na začiatok na naladenie sa na túto tóninu také rozstrelové otázky, že Martin, čo teba v poslednom období zaujalo alebo potešilo? Teraz ako vyzerá, že rozmýšľam dlho, že? Ale že, viete, čo som si uvedomil, ja som to už dnes povedal, lebo tu predtým ešte bola iná akcia počas dňa a Žilina je oveľa bližšie teraz, ako bola kedysi. Ja som dlho trpel tým, že ja som človek bez auta a mám rád vlaky. A odkedy zmenili ten grafikon, tak vlastne sa odtiaľ to dá dostať už aj v neskorých večerných hodinách. To znamená, že už som bol dvakrát tu v divadle na otočku a to je taký môj akože life hack, ako keby obklopiť sa kultúrou, umením. To je taká ako keby výbava, ktorá podľa mňa by mala patriť k bežnému životu, takže mňa potešilo to, že o 10:30, o 10:30 odtiaľ to teraz je posledný vlak do Bratislavy. Ale my si ho nezoberieme, lebo pokračujeme do Ružomberka a podpisujem, že Martin má naozaj obsesiu vlakmi. A ja sa priznám, že mňa veľmi potešilo a zaujalo dnes ráno to, že zakladatelia výborného vydavateľstva Absint, ktorí tu hore v tomto nádhernom priestore majú sídlo, povedali, že mali výborný rok a že sa im darí, takže to je skvelá správa, že napriek všetkému, čo sa deje v tejto krajine, napriek všetkým tlakom na kultúru, sú tu veľmi organické a silné inštitúcie, ktoré majú svoje zázemie a ktoré sa len tak nevzdajú. A teší ma aj to, že vyzerá aj podľa protestov, aj podľa verejnej debaty to, že Slovensko sa už nedá tak ľahko ovládnuť. A keď už si spomínal tie vlaky a keď už sme v Žiline, tak musím povedať, že ma potešilo aj to, že roky, keď vystupujem na vašej stanici, tak som si všímala takú obrovskú nádhernú plastiku, ktorá bola ale dosť v dezolátnom stave.
A veľmi sa o ňu starali holuby najmä. Nie ľudia, ale holuby, bohužiaľ. A ja som si stále hovorila, že je toto Vladimír Kompánek, že to nemôže byť Vladimír Kompánek, že to by sme sa hádam o to starali lepšie. Tak teraz mi zase zakladateľ Novej synagógy Marek Adamov povedal, že už sa takéto významné diela slovenských umelcov vo verejnom priestore mapujú, už o nich vieme, už sú tu silné skupiny, ktoré sa o to starajú, už je naplánovaná aj obnova a záchrana, taká, ako si to dielo zaslúži. Takže to mňa veľmi teší naozaj, že chodíme s otvorenými očami po svete a že ho naozaj zlepšujeme. No, a to sa vám možno zdá teraz, že o čom tu tí dvaja fantazírujú, ale prizveme k sebe aj ďalších a zaujímame teda už tie klasické miesta. Zuzana mi zverila ocenenie Biela vrana a má teda takú túžbu, aby sa o tom, čo Biela vrana symbolizuje, hovorilo priebežne počas celého roka. Začíname na tom pracovať, ale samozrejme, že to naráža tiež na nejaké ako keby tie sklenené steny reality. V každom prípade aj teraz je príležitosť hovoriť o tom, čo to znamená byť Bielou vranou a pozývam medzi nás Lenku Tichákovú. Leni, vitaj. Dobrý večer. Krásny podvečer. Ty si na rozdiel od ďalších hostí cestovala z najbližšej blízky, z Varína. Tak ja to tu mám tak blízučko. 10 kilometrov od Žiliny. No, ale ty máš zásadnú novinku, máš nový občiansky preukaz, na čom by nebolo akože že možno nič zaujímavé, ale konečne tam máš inú adresu, ako si tam mala dlhé roky. Lenka dlhé roky stála vlastne ako keby na čele zápasu o to, aby sme na Slovensku nemali ulicu doktora Jozefa Tissa. Podarilo sa to a teraz ideme odkrývať vrstvu po vrstve, že aké dlhé a strastiplné to bolo. Ten nový občiansky bol dobrý pocit? Tak určite. Ja som sa tešila, že už ten boj vlastne skončil. No, boj, a ako ja tu myslím, takže boj za tú pravdu a spravodlivosť. A tak je to určite dobrý pocit, že mať v občianskom názov Novej ulice vlastne, ktorá nie je taká kontroverzná a hlavne ja som teda zastancom toho, že keď už sa majú vlastne ulice pomenovávať po osobnostiach, tak majú byť to osobnosti, ktoré urobili pre našu krajinu niečo pozitívne a že sú pozitívne vnímané a nie negatívne. Takže teší ma to, že teda, že sme sa po dosť dlhých rokoch teda dočkali nového názvu. A keď si hovorila, niekomu si musela do telefónu povedať, kde bývaš, alebo v tých bežných kontaktoch, že ako máte adresu pani, tak aké boli reakcie vlastne, keď si povedala, kde bývaš? Tak niektorí ľudia to neriešili, lebo ako ja som teda bola prekvapená, že niektorí nevedeli, že kto bol Jozef Tiso. Tak to už je tiež taká taká výpovedná. Ale že či to v tomto prípade nie je lepšie. Nie. Ale ako zase som sa stretla napríklad u lekára, keď som teda diktovala adresu alebo na polícii, tak povedali, že takáto ulica existuje na Slovensku. Takže tí, ktorí vedia, ktorí ovládajú vlastne nejaké historické fakty, tak vedia, kto bol Jozef Tiso, ale... A bolo im teda divné, že sa tak môže ešte ulica volať, aj? No, áno. Koľko ten boj vlastne trval? Tak ja som sa tomu venovala od roku 2018, ale ešte predo mnou jeden pán, ktorý vlastne býva v Prahe, ale je Slovák, tak on ešte v tých 90. rokoch podal na okresnú prokuratúru ako podnet, keď sa premenovala táto ulica, teda keď sa premenovala ulica kapitána Ladislava Fliegla na ako doktora Jozefa Tisu. Ulica najprv nemala názov žiadny, po revolúcii sa pomenovala po kapitánovi Fliglovi, čo bol nejaký hrdina SMP. SMP, áno. A potom teda v 90. rokoch odtedy mala názov ulica doktora Jozefa Tissa. Áno. To sa udialo vlastne ako krátko, keď sa vlastne rozdielo Československo. A teraz sa volá ako, aby všetci vedeli? Teraz sa volá ulica Monsignora Jozefa Nogu. Je to rodák z Varína,
vlastne kňaz, ktorý ako šíril také pozitívne meno Varína. Takže rozhodli sa teda poslanci vlastne pre túto variantu. Asi prvá Varinčánka, ktorej to vrtalo v hlave? No, to ja neviem. Tak vlastne akože, ja keď som sa tam presťahovala, tak začala som rozmýšľať, že prečo vôbec máme takúto ulicu. A tak postupne som to tak akože tak ako odkrývala, že vôbec vlastne na Slovensku takáto ulica nie je. V zahraničí takisto vlastne po vojnových zločincoch nie sú pomenované ulice, tak ako prišlo mi to také úplne chore mať takúto ulicu. Tak v tom 2018, vlastne keď som sa stala poslankyňou, tak som chcela otvoriť túto tému vlastne na zastupiteľstve. Tam mi teda, poslanci sa k tomu nevyjadrili, ale starosta vlastne, ja sa tak smejem, že to dal tak na uhrika a povedal, že nie je historik, nevie sa k tomu vyjadriť. Tak som si potom povedala, že však keď ani ja nie som teda historička, ale mám vlastne svoj názor, tak sa obrátim na odborníkov historikov, tak som oslovila Slovenskú akadémiu vied ako historický ústav a potom Ústav pamäti národa a vlastne som ich požiadala o odborné stanoviská a keď mi teda prišli, tak som to predložila vlastne poslancom, ale ani toto im nestačilo a potom už bol taký kolotoč rôznych vecí, že skončilo to až na súde. Mňa ináč fascinuje, Leni, že ty to hovoríš s takou úplnou ľahkosťou a samozrejmosťou, ako keby každý krok, ktorý si urobila, ako keby si to nerobila prvýkrát. A robila si to prvýkrát. Prvýkrát, jasné. Tak akože ja neviem, ja to mám tak nastavené asi od mala, že keď vidím nejakú nespravodlivosť alebo keď niečo nie je v poriadku, že sa ozvem. Neviem, mám to ako jednoducho, pre mňa je to také normálne, ako, tak by sa mali asi vlastne ako, tak by sa každý mal zachovať, keď niečo vidí. Mnohí ľudia by sa báli, mnohí ľudia by sa zdráhali toho, že aké budú reakcie, doliehalo by to sa na to vykašľali. Alebo by sa na to vykašľali, ale mnohí ľudia by ani nevedeli, že ako na to, že aké kroky podniknúť. A ty si sa do toho pustila s takou vervou, alebo bol to nejaký proces, v ktorom si musela hľadať, v ktorom si občas aj tápala a strácala sa, alebo to išlo tak prirodzene, ako to teraz už spätne vyzerá? Tak boli to hodiny a hodiny študovania histórie, takže vlastne aj samozrejme mohla som rozprávať s historikmi ohľadom ako TISA a toho obdobia. A tak potom som si tak krok za krokom vlastne akože povedala, že teda oslovím tie štátne inštitúcie, ktoré sa mi môžu vlastne k tomu vyjadriť. A tak urobila som maximum, čo bolo v mojich silách, aby sa to zmenilo. Čiže ty by si teraz vlastne mohla už prednášať slovenský vojnový štát, hej? No, tak pán historik z Ústavu pamäti národa povedal, že by som asi štátnicu urobila, tak neviem. Tak, ale akože zaujíma ma to a vlastne ja som už viackrát povedala, že fakt, ako pozorujem, bohužiaľ, že vlastne my na Slovensku sme akože, alebo veľká časť vlastne občanov ako keby nezaujímala tá história a vlastne tak vždycky tak poviem, že jednoducho, že národ, ktorý nepozná svoju históriu, tak je odsúdený si ju zopakovať a neustále to opakujem a myslím si, že aj to školstvo by, aj ten minister školstva by vlastne akože mal nad tým pouvažovať, vlastne aby aj žiaci, či už na základnej škole alebo na strednej škole, sa učili o tomto období, pretože ja mám syna vlastne, ktorý keď bol šiestak, myslím, že tak mal vlastne dejepis a bolo tam napísané iba to, že Jozef Tiso bol vlastne katolický kňaz a bol prezidentom slovenského štátu. A nič viac k tomu. Hej? Osobitne, čo bolo Slovenské národné povstanie, že niekedy mi príde, že o tej histórii tých cudzích vlastne ako
krajín sa učia oveľa viacej ako o tej vlastnej. A to je, myslím si, že to je chyba. To sú také debaty v odborných kruhoch, že vlastne malo by sa to asi učiť naopak, lebo strašne veľa času ako keby strávime v práveku a kým prídeme do toho 20. storočia, tak potom už sú deviatáci a to treba rýchlo a potom sa zase maturuje. Ja sám som maturoval z práveku, priznám sa, že vôbec neviem, čo som tam povedal, ale ako keby na to 20. storočie zostáva strašne málo času a pritom tam sa vlastne rodí to, že v akom svete momentálne žijeme, že ten kontext by sme mali poznať. Na tom tvojom príbehu je ale zaujímavé, že ako sa to odrážalo v živote toho Varína, že teraz máš dobré vzťahy so susedmi, alebo horšie? Lebo je tam jedna strašne, ako keby taká, neviem, že hovorili sme spolu už predtým, že jedno z odporúčaní bolo, že si máš dať dvere na druhú stranu a tým pádom by si vlastne bývala na ulici Andreja Hlinku. My tam máme takých zopár ako ulic. Akože mňa tiež si spomínam na jeden prípad, keď mi vlastne teda ako vyčítali, že sa teda venujem Tisovi, že tak by som sa mala venovať aj Janošikovi, že keď je ulica ako Janošika a hovorím, že nič mu nebráni obrátiť sa vlastne na tie štátne inštitúcie a dať si nejaké odborné stanovisko, vlastne vypracovať a keď z neho vlastne vyjde, že Janošik bol zbojník a že si nezaslúži mať svoju ulicu, tak samozrejme, akože môže sa premenovať, takže no a s tými susedmi, no ja to tak neriešim, no tak ako niektorí ma ako keby, no tak nezdravíme sa, ale to už je ich vlastne ako rozhodnutie. Ja neviem, vlastne ja si myslím, že som sa zachovala správne a tak by sa mal každý. Ako keď vidíte nejakú nespravodlivosť, tak mali by ste v sebe nájsť nejakú odvahu, sílu ozvať sa. Ale Leni, ty si prišla aj o lekáreň. Ty si mala vo Varíne lekáreň a v podstate si ju musela zavrieť, lebo ľudia prestali chodiť však a odvtedy pracuješ na Kysuciach, v Martine a vyzerá to, že teba sa to vôbec nejako tragicky nedotklo. Ty si odkiaľ takáto šťastná povaha? Ja neviem. Ale tak viete, ako ja to beriem tak, že jedny dvere sa zatvoria, druhé sa otvoria, tie lepšie prídu, akože to lepšie príde. A vlastne kedysi som si nevedela predstaviť, že teda 11 rokov som tam fungovala vlastne vo svojej lekárni a vždycky sme tak s manželom hovorili, že že máme dcerku, že teda raz bude farmaceutka a že preberie tú lekáreň. Nevedela som si to kedysi vlastne predstaviť, alebo tak akože nevedela som si predstaviť, že by som ju zatvorila. Ale vlastne keď som sa stala poslankyňou, tak som vedela, že jednoducho, keď upozorním na niečo, čo nie je v poriadku, že si urobím nepriateľov. A aj pri tejto téme si spomínam, že jedna tiež pani, ktorá ma mala veľmi rada, tak mi tak ako povedala, že viete čo, ja vám tak chcem dohovoriť, že nevenujte sa tomuto, lebo vlastne ako, že je tu spolok dôchodcov, že vás rozoberajú a že jednoducho už ku tej nebudú chodiť, tak aj moja odpoveď bola, že ja radšej zavriem, ale že jednoducho za tú pravdu a spravodlivosť budem bojovať. A momentálne si myslím, že akože som urobila akože v pohode, hej, že vôbec neľutujem ten krok a mám aj viacej času, menej stresu, takže super. A Roman Kvásnica, tvoja súbiela, alebo súvrana biela, hovorí, že prvýkrát, keď sa človek do niečoho takéhoto pustí, tak je to vlastne naivita alebo idealizmus a odvaha je to až druhýkrát, keď už vie, do čoho ide, lebo prvýkrát vlastne nevieme, do čoho ideme. Tak ty to neľutuješ? Išla by si znova? Určite, akože neľutujem vôbec nič a vlastne hovorím, že keby mi tí historici povedali, že nemám pravdu, tak samozrejme nepôjdem hlavou proti múru, ale zase vlastne akože keď viem, že tá pravda je na mojej strane, tak neustúpim. Aj to vlastne to zastupiteľstvo, ktoré bolo, tak ono to bolo také, že proti vám nejakých 50 občanov, vašich susedov. A na tvojej strane? Na mojej strane asi nebol moc nikto, lebo to bolo také, no vlastne ja som sa potom teda dozvedela, že také info vlastne akože z úradu išlo, že hlavne, aby tam prišli takí tí odporcovia vlastne premenovania a že aby ukázali tej Tichákovej. Ale ja som vtedy ani neviem, že vlastne akože, ja keď si tak
spätne na to spomeniem, tak ani neviem, že kde sa vzala taká akože vo mne sila, ale som si povedala, že neustúpim, že keď začali jej ako tak kričať a tak ako útočiť, tak jednoducho vtedy som ani nepotrebovala mikrofón, že ja som tak nahlas začala hovoriť, že potom stichli. Že nebala som sa ich. Jednoducho som povedala, že možno mali pocit, že však ukážeme tej Tichakovej a ujde s plačom, ale ako som si povedala, v žiadnom prípade, že ja tam budem sedieť a budem sa snažiť tými faktami vlastne akože ich presvedčiť, ale tak niektorých ľudí určite nepresvedčite nikdy. Čiže to bolo, že vlastne potom, že osobný spor, že im nešlo vlastne o tú vec, o tie argumenty, ale že oni boli že a priori proti tebe, lebo boli nahnevaní, že vlastne, že si čo narušila taký nejaký že pokoj, ktorý tam bol, že akože zbytočne riešiš niečo, čo akože nie je dôležité podľa nich, alebo že ako vlastne si vysvetľuješ ten odpor, že... Tak niektorí tú históriu... Alebo chceli proste mať ulicu Jozefa Tisa akože z princípu. No, tak vlastne vo Varine žilo, neviem, či to bolo už okolo 40 vlastne rodín židovských a ja som si aj tú históriu Varina ako preštudovala. A tak viete, no vlastne arizovali rodiny, ktoré, ja som povedala, že ja som si preštudovala aj ktorí napríklad ako arizovali a niektorým sa nečudujem. Povypadávali ako keby... Že, áno, že som otvorila ako keby takú Pandorinu skrinku. Ale ja som aj tak ako vždycky tak povedala, že keby som sa ja dozvedela napríklad, že moji starí rodičia niečo také urobili, tak by som bola prvá, ktorá by som chcela tak neutralizovať, že práve, že opačne sa správať, že snažila by som sa, aby tá ulica sa premenovala, aby fakt to zlo sa vlastne nejako neutralizovalo tým dobrom, hej. A tak sú ľudia možno, ktorí hovoria, že kedy si povedali, že ty sa plná misa, ale zase vlastne akože ja keď som sa rozprávala s mojou starou mamou, tak ona práve v 44. porodila vlastne prvého syna a vlastne mi tak spomínala, že jednoducho to obdobie bolo strašne ťažké, že ona plakala, že mu nemala čo dať vlastne jesť a hovorím, že aj môj starky napríklad nikdy nehovoril vlastne v rodine, že vďačí za niečo Tisovi, alebo tak, ako skončil, teda nárukoval, ale skončil v kuchyni, čiže tomu asi zachránilo život, neviem, či by prežil, neprežil, ale vždycky tak povedal, že on mal taký medailón Panny Márie a že ona ho tak ako ochránila, hej, boli veriaci, takže tak v našej rodine vlastne nikto nechválil ako Tisa, hej, že možno v rodine, kde ako starí rodičia niečo zdedili, alebo si to privlastnili nejako, hej, tak potom tie ďalšie generácie, no tak to obhajujú. Ináč niekedy to naozaj je tak, že nás možno viacej determinujú tie rodiny a tie rodinné príbehy však, ale mňa ešte zaujalo, keď som si čítala, že ako dlho to trvalo a koľko úsilia to stálo, že tá strana, ktorá stála proti tebe, bola aj veľmi kreatívna, že keď už Varin bol dotlačený zmeniť názov ulice a keď sa vlastne rozprávalo a debatovalo o tom, že aký mal byť ten názov, tak mnohí presadzovali, že by mal byť neutrálny, napríklad podľa nejakého stromu a že teda by sa mala volať Tisová. To musím uznať, že to je naozaj ako klobúk dolu. Ale oni sa inšpirovali, myslím, že nejakým článkom od nejakého novinára, ktorý vlastne akože sa zamýšľal nad tým, že či by to bolo akože také, že keby sa dalo, že Tisová, hej. Ale akože toto už mi prišlo také, ja som aj verejne povedala, že jednoducho mi to príde úplne, ako keď aj prokurátor sa vlastne na ďalšom zastupiteľstve teda zúčastnil ďalšieho zastupiteľstva, vysvetľoval to aj vlastne občanom a myslím si, že fakt to akože veľmi dobre vysvetlil, ale viete, no ako sa hovorí, že kto chce niečo zmeniť, tak hľada spôsob, ako to zmeniť, a kto nechce, tak hľada len dôvod, ako to nezmeniť. Takže tak. Mňa zaujalo, keď sme spolu cez víkend hovorili, som si tu zapísal, že
že na niečo je aj tá ťažká doba, že dobrá, lebo sa ukazujú charaktery ľudí, si povedala. Čo si sa ty naučila na tej ceste o ľuďoch? Tak odhalili sa mi charaktery aj našich susedov. Akože o niektorých som si fakt myslela, že sú to zlatí, milí ľudia, ale keď vám povie akože sused, že keď sa ti nepáči, odsťahuj sa, alebo teda dvere si otoč do druhej ulice, tak... ale tak každý je nejaký, ja to nejako nevnímam negatívne, každý má nejaký názor. A myslím si, že každý je zodpovedný vlastne za ten svoj život a ja si myslím, že aj sme sa teda bavili, že tá naša životná cesta je taká plná takých križovatiek a vždycky tá križovatka znamená nejakú, že musíte vlastne ako... Máte nejakú úlohu pred sebou a vlastne akože môžete sa teda zachovať buď tak, že si povedať, že mňa sa to netýka, nejdem to riešiť, chcem mať pokoj. To je tá ľahšia cesta. A potom je taká ťažšia, že v sebe nájdete tú silu nejakú a vlastne akože aj ten ako nejaký taký charakter a také aj tú empatiu, vlastne aj takú tú ľudskosť. A si poviete, že keď vidíte niečo, čo je zlé, že jednoducho sa musíte ozvať aj napriek tomu, že budete mať problémy, lebo tak samozrejme, že tá cesta za tou pravdou a spravodlivosťou to netrvá krátko, to je vždycky jednoducho taká dlhá cesta, ale raz, keď budete hodnotiť ten svoj život na konci, tak si môžete povedať, že urobil som toto, že zachoval som sa správne a toto je práve podľa mňa zmysel nášho života. Biela vrana, Lenka Ticháková. Veľmi zaslúžene tento potlesk. Ja musím ešte dodať, Leni, že ja celý čas na teba pozerám s takým úžasom, že čo poviete, keby tu bol nejaký buddhistický mních, tak ona okamžite dostáva nejakú hodnosť, lebo ty pôsobíš úplne ako taký vyrovnaný zenový mních alebo mníška. Takže ďakujem ti veľmi pekne za rozosievanie tejto nádeje. A nebude to inak ani pri našom druhom hosťovi. Dovolte, aby sme pozvali medzi nás jaskyniara, environmentalistu Pavla Hericha, ktorý pricestoval z Liptovského Mikuláša. Možno Pavla poznáte ako človeka, ktorý sa snaží zachrániť pre budúce generácie Demenovskú dolinu. A asi sa nepomýlim, keď poviem, že mnohí z nás, keď cestujú do Demenovskej doliny, pamätajú si ju z detstva ako miesto, ktoré bolo povinnou zastávkou všetkých školských výletov a všetkých letných táborov. Tešili sme sa do tých vzácnych jaskyň. Tak sú teraz zhrození, keď vystúpia, najmä v lete, a keď vidia tú zdevastovanú prírodu. Takže Palo vedie občianske združenie Pre dolinu a snaží sa dosiahnuť reguláciu výstavby, o ktorej, ako som sa dočítala na vašich stránkach, hovoríš, že má väčšiu hustotu ako centrum Liptovského Mikuláša. Tak to už je naozaj asi hardcore však? Ďakujem, dobrý večer. Nechcem zachádzať do technických detailov, ale teda z hľadiska dokumentov, strategických dokumentov, územný plán obce Demenovská dolina hovorí, že tu sa môže postaviť 50 hektárovej ploche, tu môže byť výstavba o hustote 85%, čiže 15% v Národnom parku, v srdci Národného parku Nízke Tatry je určených len pre zeleň, respektíve do týchto ploch sa rátajú aj chodníky, čiže tých zvyšných 85 je možné postaviť hotely, chaty a podobne. Že ešte nie sme na konci. Nie. Že tam z tohto pohľadu je to akože vlastne ešte ako priestor.
Áno, vedenie obce deklaruje, že už je koniec, ale dokumenty hovoria niečo iné a obec je vlastne obsadená v súčasnosti predstaviteľmi TMR-ky, čiže majiteľmi strediska lyžiarskeho. Čiže to, čo sa oni rozhodnú, tak my máme nejaké nástroje a ich využívame. V súčasnosti sú snahy ich obmedziť, ale teda zatiaľ musím povedať, že zatiaľ úspešne sa nám to darí. A ja som nespomenula úplne na začiatku, že Pali, ty si aj za jednou z historicky asi najúspešnejších petícií, bolo ich teda niekoľko, ale petícia za vlastne podporu vášho cieľa má vyše 100 000 signatárov, čo už je naozaj obrovská sila, takže klobúk dole. Ale kým sa dostaneme k tomuto boju, tak mnohí by sa možno spýtali, že kde korení teda ten tvoj záujem, že prečo si ty práve vybral túto misiu. A ja keď som si čítala vlastne tvoj príbeh, tak si v jednom rozhovore spomínal, že ty už ako 4-ročný si býval v Demenovskej doline. To sa ako stane, že ako 4-ročný bývaš v doline? Moja mama pracovala ako sprievodkyňa v jaskyni Slobody a teda bol tam horský hotel a bol som teda dobrovoľne či nedobrovoľne nútený tam žiť a bolo to super. Inak moje prvé spomienky na život sú s medveďmi. Čo z jaskyne som si myslel. Na terasu toho hotela chodili každý večer medvede vyjedať pomie z reštaurácie. Tie boli voľne dostupné, respektíve tak nechtom si vedeli veko kanála vyhodiť von a strčiť hlavu dovnútra a vyjedali. A vlastne jeden z týchto zážitkov je, že sme sa raz vymkli s mamou a museli sme vlastne celou terasou prejsť popri tých medveďoch na druhú stranu hotela, odkiaľ sme mali kľúče. Teda. Takže... Toto by si mohol dnes rozprávať však ako príbeh, lebo mnohí by to dnes asi nedali, takúto blízkosť k medveďom. Ale dá sa povedať, že keď vlastne niekto ničí Demenovskú dolinu, tak pre teba to je ako keby ničil tvoj domov? Že je to až takto blízko osobné? Asi trošku áno. Musím povedať, že tento boj o Demenovskú dolinu som začínal veľmi nerád. Ja som vlastne asi niekoľko rokov čakal, že sa nájde niekto iný a že to nebudem musieť byť ja, ale nikto neprichádzal. Tak je pravda, že mohli sme prísť aj skôr, ale teda ktokoľvek, kto nám alebo mne vyčíta, že kde som bol doteraz, tak mohol tam byť takisto ako ja. A prečo si čakal? Lebo som trošku tušil, čo ma čaká, čo nás čaká. Teda. Tak môžeš chodiť na hodiny k Lenke. Ale ty tiež vyzeráš ako taký zenový mních, musím povedať. Aj tak naozaj s takým pokojom pôsobíš. A Pali, ty si tam ešte spomínal v tom rozhovore, že ty si ako 4-ročný už začal objavovať jaskyne a chodil si vlastne s rodičmi do jaskyň. Tvoji rodičia musia byť celkom takí pohodiaci, keď vlastne ťa do takýchto nebezpečných polôch dostávali. Aké to je ako 4-ročné dieťa sa dostať do jaskýň a byť takým objaviteľom? Zadefinovalo ťa to na celý život? Na to odpovedať asi neviem, ale teda už 24 rokov chodím tak poloprofesionálne, dobrovoľne a už aj profesionálne do jaskyň, čiže asi niečo v tom bolo. Každopádne, áno, ako 4-ročného ma otec vláčil po nesprístupnených častiach jaskyň, ale ja som svojho syna začal vláčiť v 6 mesiacoch po nesprístupnených častiach jaskyň, takže asi bude mať horší kríž môj syn. Ale to ešte Batola sa plázi, nie? Ty si ho nechal za sebou, že keď si išiel takými tými úzkými otvormi? 6-mesačného som ho niesol, teda, že boli sme tak trošku hlbšie v jaskyni, ale potom ako už 2-3-ročný už začal mať takú tendenciu skúmať plázivky a aj také plázivky, do ktorých mne sa nechcelo, a teda on tým, že bol maličký, tak jemu sa to zdalo obrovské. Čiže už boli, akože už prišli aj také okamihy, keď som ho musel haltovať, že no ale že už nie, že už nechoďme ďalej. A stane sa to človeku, že potom je to prirodzené prostredie, taká jaskyňa, alebo mávaš niekedy strach? Ty si objavil pred 20 rokmi svoju prvú jaskyňu, ak sa nemýlim, ak si to dobre pamätám z tých rozhovorov, a potom 20 rokov
ďalšia a ďalšia a ďalšia. Mal si niekedy strach, alebo dostal si sa do nejakého terénu, kde už ti nebolo všetko jedno, alebo to, že si vyrastal v takom prostredí, ti vlastne dáva úplne takú odvahu a samozrejmosť? Podľa mňa mám za každým strach. Teda ak nie strach, tak rešpekt. A je to, zdá sa mi, pomerne zdravé mať rešpekt a nezabúdať na to v jaskyni, že teda vie to nebyť aj sranda. A zažil som niekoľko takých hraničných okamihov, po ktorých som si povedal, že nie, že toto sa už nesmie opakovať a dávam si na to pozor. Takže treba sa udržovať v jaskyni v strehu. A čo znamená hraničný okamih v jaskyni? Že čo si mohol niekde padnúť, alebo... Ako opísať to jednou vetou, by som to trošku vulgarizoval, ale boli to okamihy, keď som si nebol istý, že či toto nie je koniec. A v jednom prípade to trvalo takmer 3/4 hodinu. Že či sa vlastne dokážeš vrátiť naspäť, alebo tak? Či... Áno. Bola to situácia vlastne, že už sa diali veci mimo mňa, teda rúcal sa strop jaskyne. Ja som bol uväznený v pomerne tesnej, len takej špáre. Vlastne popred tvár mi lietali bloky a kamene, podobnou sa chodba zapchávala a podobne. A zhruba, už si to samozrejme, však to človek úplne inak vníma čas, ale teda zhruba 3/4 hodinu vlastne sa toto dialo. Bol si sám, hej? Na tom danom mieste som bol sám. Teda, a nebolo vlastne jasný výsledok, ale teda bol to taký zaujímavý čas. Hoc rušený lietajúcimi blokmi a kameňmi, sa vlastne trošku zamýšľať, že o čo teraz ide. A k čomu si dospel? To je až taká, mám pocit, až taká spirituálna chvíľa, alebo to sa asi ťažko o tom hovorí, že? Neviem, ale v inej jaskyni sa mi stalo, a to trvalo pár sekúnd, vo francúzskej jednej priepasti ľadovej som sa šmykol a vlastne letel som po veľmi strmom svahu nadol a vedel som, že na konci toho strmého svahu je kolmá priepasť, že to bude konečná. A keď som vlastne tak padal tých niekoľko sekúnd, nebol som si istý, či som zapnutý na lane. Lebo ja som na ňom nevisel, ja som stál teda na nejakom prahu ľadovom, z neho som sa šmykol. Vlastne tých pár sekúnd trvalo, že išlo o rozhodnutie, že či som sa zapol na to lano a zadrží ma na tou priepasťou alebo nie. A pamätám si, že s celku takým pokojom som to bral, že OK, no tak ako možno to je koniec. Ale teda, že nepocítil som nejaké záchvaty paniky alebo nič podobné, že bol som sám zo seba prekvapený, že vlastne, že OK, dobre, tak to treba prijať. A teraz ako keby, že vieš teda vyhodnotiť mieru rizika akože skôr na základe týchto skúseností, že si povieš, že sem už radšej nejdem, lebo mi to pripomína ako keby, že vieš rozoznať, hej, podľa nejakého... Neviem, že ako vyzerá tá skala, hej, že si povie, že sem už radšej nepôjdem, že podľa toho tej geológie, alebo tak nejako, ako to vyhodnocuješ na mieste? Samozrejme, takéto skúsenosti vedú a hlavne, keď človek chodí do jaskyň a vníma vlastne ten priestor. Treba inak povedať, že bane sú oveľa nebezpečnejšie ako jaskyne, lebo sú násobne mladšie. Hej, že jaskyne, o demenovských jaskyniach, ak niečo povieme, tak to sú jaskyne staré od 500 000 do 5 miliónov rokov. Hej. Čiže ak je tam niekde relatívne kompaktný strop v tej danej chodbe, tak je tam 2 milióny rokov v takejto forme. Ale áno, ako je to príroda, ako predpokladať sa to nedá a keď sa človek plazí cez zával blokov väčších či menších, tak jasne stane sa. Ale presne, bohužiaľ, máme takú nepríjemnú, fatálnu skúsenosť. Práve s jedným kolegom, jaskyniarom českým, sme sa dostali do tej pasce, o ktorej som predtým vravel, ale on sa z nej stiahol a potom vlastne ja som tam ostal sám teda. Ale jemu sa práve o rok stalo niečo podobné osudným, teda, že zahynul nedaleko pod Donovalmi v jaskyni, čiže áno.
Si vybral taký rizikový koníček. Ja som ináč netušila, že budeme mať vlastne až hosti, ktorí majú až takú duchovnú hĺbku. Myslela som si, že to je také rôzne namiešané tematicky. Ale keď si už načal tie Demenovské jaskyne, Pali, tak ja sa priznám, že tak ako málo vieme o tom Slovensku, až sa niekedy zahambím, tak som nevedela, že je to až taký pojem v svetovej literatúre, ako si spomínal. Takže keby si nám mohol tak priblížiť, že čím sú tie Demenovské jaskyne také svetovo výnimočné. A ešte poviem jednu krátku vsúku k tejto otázke, že som videla s tebou reportáž, kde hovoríš, že no tá výzdoba to nie je, viete, že tá výzdoba to je skôr taká otrava, že to blokuje tie cesty, že to je dôležité pre vás, pre verejnosť, ale že pre nás to v podstate zahatáva cesty. Takže čím sú tie jaskyne také výnimočné pre vás speleológov, ak to nie je tá výzdoba? Prepáč, ale toto je príšerná reportáž a vlastne kamoši jaskyniari to neustále pripomínajú. Ja som to tak myslel, akože je to pravda, ale sa čudujem, že sa k nej dostala, lebo v našom klube sa to celkom stalo takým evergreenom, že sa smejú, že je ten Paľo, no. Takže... Si zrušil ten marketingový ťah, lebo to asi hráte s tou verejnosťou s nami, že keď nás chcete namotať, že prečo chrániť jaskyne, tak nám hovoríte o tej krásnej výzdobe, hej? A ty si úplne tak natvrdo povedal, že to je prekážka. Áno, pre nové objavy, áno. Demenovské jaskyne sú fantastické práve z hľadiska výzdoby, to naozaj treba povedať. Pred vyše storočím, keď sa objavila Demenovská jaskyňa Slobody, to bol obrovský impuls, obrovské nadšenie vlastne v Československu. Písalo sa o nej ako o najkrajšej jaskyni Európy. Veľké investície sa chystali. 6 miliónov korún československých poskytli banky ako úver na sprístupnenie. Bola to veľká vec. Rudolf Tesnohlídek napísal vlastne hádame 3 knižky na túto tému. Leoš Janáček skladateľ Leoš Janáček prišiel do Slobody, zložil taký fejetón, také krátke dielko, že naozaj taká až elita kultúrno-intelektuálna Československa sa tam zbiehala. Ale z hľadiska svetového významu Demenovské jaskyne sú naozaj takou najlepšou lokalitou alebo typovou lokalitou, ale z hľadiska geomorfológie. Nechcem nejak zachádzať do detailov, asi by sme nemali priestor na to vysvetliť, ale každopádne Demenovské jaskyne majú množstvo takých úrovní, teda, že sú to často horizontálne chodby, po ktorých sa dá aj kráčať, občas sa treba plaziť, ale teda, že vyvíjali sa v priebehu miliónov rokov a každý ten nejaký vývoj bol odrazený v podobe horizontálnej chodby, ktorá často pretína vlastne dolinu od vrchu na spodok. A tým, že tých horizontálnych chodieb je tam toľko, tak a je to skutočne unikátne z hľadiska sveta, že ja som teraz na doktoráte, akože zhruba na tejto téme v Bratislave na Univerzite Komenského. A vlastne a študoval som zahraničnú literatúru a naozaj, že taký pohľad, akože taký typický obrázok Demenovských jaskýň z boku, ako je tam ten rebrík roztiahnutý, je problém nájsť vo svete. A ty hovoríš, že niektoré z tých jaskýň sú dokonca 2 metre pod cestou, čiže tá doprava, a teraz sa už vraciam k problému Demenovská dolina, hovorí, že nielen tá výstavba, ale aj doprava je problém. Že to, že chodí obrovské množstvo aut Demenovskou dolinou, tak vlastne zasahuje nielen štrkom, ale aj znečistením vlastne do tých prírodných krás, živočíchov a celého toho ekosystému. A vy by ste to radi zmenili. Demenovské jaskyne sú súčasne okrem fantastických prírodovedeckých hodnôt a kultúrnych, na to netreba zabúdať, sú súčasne napríklad aj najdôležitejším zdrojom pitnej vody pre Liptov. Okrem Liptovského Mikuláša sú to desiatky obcí, ktoré vlastne pijú Demenovskú vodu. No a práve tu sa stala niekde, kde si chyba, že
vlastne bolo sa treba rozhodnúť na začiatku alebo v priebehu výstavby alebo v priebehu rozvoja cestovného ruchu na Liptove, že čo vlastne z Demenovskej doliny chceme mať. Že či chceme mať naozaj ochránenú fantastický teda kút slovenskej prírody a súčasne využívať jeho zdroje udržateľne, alebo chceme mať z toho lunapark, alebo chceme mať z toho mesto. V súčasnosti v Demenovskej doline je vyše 7 000 postelí v hoteloch, penziónoch a chatách, čo vlastne, a to naozaj hovoríme, že Demenovská a Jánska dolina, čo je susedná dolina, to sú dve územia, ktoré tvoria jadro Národného parku Nízke Tatry. A vlastne 20 rokov dozadu spoločenská dohoda aj na úrovni územného plánu Žilinského kraja hovorila o tom, že výstavba ubytovacích kapacít bude prebiehať v sídlach dole v Kotline, čiže v Liptovskom Mikuláši, v obciach a podobne tak, aby ono to nebolo explicitne tam teda nejak vyjadrené, ale tak vlastne, aby ľudia sa zdržiavali v obciach, aby aj distribúcia vlastne kapitálu, alebo teda toho, čo prinesú turisti, ostávala dole v sídlach a hore v prírode sa bude lyžovať, bude sa chodiť do jaskyň a bude sa piť pitná voda. No toto sa nám zrútilo vlastne od roku 2005 postupnými krokmi. Ja som aj zmapoval teda celý ten proces, že či už na legislatívnej úrovni, lokálnej, politickej, či už pri voľbách a podobne, že máme to zmapované a je to vlastne nádherná ukážka, ako zlikvidovať v priebehu rokov vlastne všetky také medze, ktoré tam boli. Píšeš o tom knihu. A toto je, keď by sme v skratke mali povedať, že toto je stav, do ktorého by sa to malo vrátiť podľa teba? Že naozaj by tá výstavba, ten život mala byť dole a odtiaľ by mala byť nejaká ekologická doprava do toho národného parku? To je jedna otázka. A druhá, že či ten stav, ktorý je 7 000 postelí, že či už nie je nenavratne vlastne daný. Áno, je to tak, že už to mesto asi nezbúrame, teda najbližšie 10 ročia nie. My sme ale navrhli taký, lebo aj v súčasnosti je tam vlastne najväčší rozvoj, aký vôbec v histórii toho územia bol, stavebný rozvoj, ale súčasne sú tam nevyužívané chatrajúce stavby. My sme navrhli, alebo teda v rámci tej knižky ešte nejak nebolo čas to predstaviť verejne, navrhli založiť fond. Z každého prenocovania do fondu sa bude odvádzať 50 centov euro. Fond, ktorý vlastne bude tieto stavby v priebehu času a 10 ročí vykupovať a postupne likvidovať, tak aby sme vlastne v horizonte naozaj 10 ročí dosiahli optimálny stav, ktorý bol v priebehu 10 ročí dvakrát teda vypočítaný a ten stav je, alebo ten medzný stav Demenovskej doliny je vraj plus minus 4500 postelí. Zatiaľ sa to ale nedarí však. A moja otázka je, že prečo? Čomu to ty pripisuješ? Majitelia týchto stredísk a hotelov nevidia tú deštrukciu alebo neboli v jaskyni? Ty hovoríš, že máš natočených zopár videí, kde tečú vlastne cez jaskyňu z plášky, že sa táto voda, ktorá je znečistená, dostáva o hodinu do vlastne pitného systému dole na Liptove. Oni sú voči tomu slepí, hluchí, alebo prečo sa to nedarí zregulovať, zastaviť? Myslím si inak, a vlastne to bolo jedným takých veľkých prekvapení mojich, ako silno zareagovala verejnosť na tento problém. A nielen na Liptove, nielen teda v Demenovskej doline, ale teda, že zdá sa, že aspoň aj z prieskumov Žilinského kraja napríklad vyplýva, že je tento problém vnímaný. A samozrejme miestni ľudia, ale takto, ja sám pijem tú vodu a viem, čo do nej tečie. Ja som zažil mnohokrát, že naozaj obsah kanála tiekol do vodného toku v podzemí a viem, že táto voda, konkrétne táto, na ktorú sa pozerám, je za 2 hodiny vo vodnom zdroji, niektoré sú za 30 minút vo vodnom zdroji a keď prídem domov, tak ten kohutík si otvorím. Čiže možno problém nastal v tom, to by bolo asi na dlhú debatu, teda, že kde sú korene tohto celého. Každopádne kapitál, ktorý je investovaný v Demenovskej doline, je do značnej miery odtrhnutý od územia.
väčšina z tých nehnuteľností stavaných v súčasnosti sú investičné nehnuteľnosti. Teda je za tým nejaký pán, teda, ale aj ten najväčší príšerný hotel, ktorý inak mimochodom poznám človeka, ktorý tú myšlienku priniesol a ju aj zrealizoval, že ten človek to nemyslí zle s tým územím, len teda je trošku megalomán a nedomyslel to. Ale teda, že naozaj, možno ešte aj keby takýchto ľudí tam bolo trošku viac, že malo by to väčšiu hlavu petu, ako keď sme vlastne odtrhnutí a vlastne namiesto zaplatenia daní si z daní kúpime apartmán v Demnovskej doline. Ale toto by bolo asi na dlhšiu debatu. Každopádne súčasný stav je taký, že jedna spoločnosť nemenovaná ovládla, v zásade vlastní celé lyžiarske stredisko, ovládla obecné zastupiteľstvo, majú 3/5 väčšinu medzi poslancami a ich plán do budúcna je vlastne odrezať stredisko od ľudí v okolitých lokalitách, teda v Liptovskej kotline a vlastne spraviť z toho súkromný rezort. A celkom sa im to darí, pretože kapacita hotelov začína dosahovať kapacitu aj samotného lyžiarskeho strediska. Dokonca jeden z tých majiteľov alebo spolumajiteľov je členom zastupiteľstva. A keby si mal zhrnúť tak v skratke, že aby sa toto na Slovensku neopakovalo, lebo ja mám pocit, že všetci zažívame aj to zhrozenie a zároveň ty hovoríš, že ti leží na srdci, aby ostatní nešli tou istou cestou a že dokonca počúvaš od rôznych starostov, že by chceli rozvoj turistického ruchu, ale nie za takúto cenu ako v Demenovskej doline. Tak keby si mal zhrnúť tie odporúčania pre nás, tak ako by si to zhrnul, že... Myslím, že sa to prekrýva veľmi s občianskou spoločnosťou, alebo teda s tým, čo si pod tým predstavíme. S odstupom času vlastne to tak analyzujem, že my vlastne stále pokračujeme v tom boji, akurát skrytejšie a menej intenzívne. Bolo to naozaj vyčerpávajúce, ten rok a pol bol extrémny. Každopádne trošku sa čudujem, že napríklad, alebo že keby som sa vás opýtal, že koľkí majitelia penziónov, ktorí si zobrali úvery a horko, ťažko postavili ten svoj penzión alebo ubytovanie súkromie, že koľkí ľudia takíto sa nám ozvali, že máme problém, spojíme sa, pomôžeme vám a poďme na to. Odpoveď je teda 0. Čiže asi tu trošku tkvie problém, že neviem, či sme až tak vyťažení, ale nerad by som teda sklzol do nejakého sťažovania, veď inak keď mám debku z našej krajiny, tak si spomeniem, že pred 150 rokmi sme nevedeli poriadne ani čítať a písať a pozrime sa, že dneska máme vlastný štát a že keď to je inak ako jedna z vážnych vecí, čo som si uvedomil počas našej kampane, že trošička zlyhávame takmer na všetkých úrovniach riadenia štátu, teda, že nevieme riadiť štát, ale opäť vlastne, veď kedy sme sa to mali čas naučiť, že teraz je čas, že učme sa na vlastných chybách a použijeme Demnovskú dolinu ako príklad, ktorý sa nemá opakovať. Čiže to, čo by sme mohli ale my každý urobiť napríklad je nekúpiť si apartmán v Demenovskej doline, keď ísť lyžovať, tak sa ubytovať inde ako v tých ubytovacích kapacitách, vysadnúť z auta. A ty máš ešte, keby si nás mal motivovať, ja si stále pripomínam také slova Erika Baláža, že keď niečo nepoznáme, tak to nemôžeme ani chrániť. A my väčšinou cez tú dolinu, ako hovoríš, prefrčievame a že frčíme okolo tých najvzácnejších vecí. Tak keby sme mali vysadnúť z auta a poznať to, aby sme sa mohli potom pripojiť k takémuto niečomu, tak čo by sme mali vidieť? Daj nám také 2 rady, 2, 3, ale krátko už asi, že? Ono je to trošku problém v tom, že keď sa pýtame ako my bežní smrteľníci, že čo robiť s klimatickou zmenou, tak odpoveď je, že to najúčinnejšie, čo sa dá robiť, je apelovať na tých, ktorí držia opraty v rukách, že na nich tlačte. Že naozaj, že ako strašne veľa energie stojí napríklad zobrať si, alebo nezobrať si sáčok na pečivo v supermarkete, ale keby sme sa my dohodli, alebo že tlačili vlastne na našich zastupiteľov, že v
v tých supermarketoch sa bude sypať šošovica do vlastných nádob a bude sa sypať, tak mesiac pofrfleme, ale po mesiaci všetci mávneme rukou, zvykneme si na to a pôjdeme ďalej. Čiže presne takáto istá odpoveď je asi aj pre Demenovskú dolinu, že ak sa pýtaš, áno, že vystúpiť z auta je super, lenže kyvadlová doprava funguje biedne a budeš sa tlačiť so 74,5 človeka v jednom autobuse. Čiže obávam sa, že toto je super, ako individuálna zodpovednosť je ako vážená a nevyhnutná vec, ale obávam sa, že riešenia sú na takej tej systémovej úrovni. Tak my budeme veľmi držať palce, aby sa to podarilo. Aj toto malo byť účelom pripomenúť tento príbeh a možno zmobilizovať nás ako verejnosť, aby sme tlačili, aby sme sa o to zaujímali. Ale predsa len chcem to skončiť tak pozitívne, lebo toto nemá... Lenka má nový občiansky preukaz a má ten pozitívny koniec, ty ho ešte nemáš a potrebuješ nás všetkých. Takže keď už vystúpime z toho auta a povieme si, že ideme pešo, tak čo si máme teda pozrieť? Čo míňame? Okrem tých jaskyň. Možno inak chcel som povedať, že najlepšie mi je zavolať a že ukážem. Potom niekde zverejníme aj telefónne číslo, hej? Môžeme, áno. Tak povedz iba jednu takú nejakú peknú vec. Mne sa páčilo, keď sme spolu telefonovali v sobotu a ty si vlastne hovoril ako keby zoširšie o tom, že jednak, že Demenovské je príklad všetkého, čo sme tu už ako vymenovali, že toho negatívneho, ale zrejme aj toho pozitívneho, že čo sa v tom môže odraziť, ak nám na tom bude záležať. Ale keď si to akože zväčšil ten obraz, tak si vlastne povedal, že vlastne akože ten stred Slovenska je, že jedinečný hotspot biodiverzity. Ja si to porovnal aj s Alpami, tak možno, že takto to ukončíme, že ty to poznáš z dola, my to poznáme ako keby, že viac to asi máme pochodené z hora, hej, poznáme výhľady z tých kopcov, ale ty vieš ako keby, že čo sa skrýva, aký je to poklad vlastne vo vnútri, že čo tu my máme vlastne a nevieme o tom. Ak to ideme zakončiť trošku tak zoširšia, takto, Demenovská Jánska dolina sú naozaj mimoriadne kúty našej prírody. Teda stačí sa tam ísť prejsť po brehu Demenovky a možno ale predtým si trošku naštudovať niečo o jaskyniach, že človek to potom začne inak vnímať, aj že zrazu ide okolo rieky, ktorá vyviera vlastne zo skaly. Že človek si to možno ani nevšimne, keď ide okolo, ale že keď rozumie, čo je za tým, tak vtedy sa otvára ten nový obzor. A áno, ak môžem vlastne, taká skúsenosť, bol som minulý rok služobne v USA a tam som si uvedomil, a mal som ako niekoľko prednášok, teda aj o slovenských jaskyniach a tak som rozprával o Slovensku, koľko má obyvateľov, boli sme v štáte Tennessee, taká veľká konferencia a tak, že sme o polovicu menší ako Tennessee a tak. A potom som, akože v jednom slajde bol geologická mapa Slovenska. A v tom momente plná sála, 400 ľudí až zašumelo. Teda ukázal som, lebo v Amerike idete 1500 kilometrov v tom istom pohorí, tej istej geológii a ešte ďalších 500 akože sa dá ísť. Že v Amerike sú veľmi malé tieto zmeny. Že krajina je obrovská, ale mení sa veľmi pomaly. Slovensko je extrémne pestré a to ako naozaj to nepreháňam, že na Slovensku stačí prejsť o 2 kopce ďalej a človek prejde 2 príkrovy a je úplne v inej geologickej formácii. A práve zdá sa, že vlastne taký to hornaté centrum Slovenska je z tohto titulu z hľadiska geológie a geológia potom vplýva aj samozrejme na biotu, na ekosystémy, na ich členitosť, na variácie vlastne ekosystémov. Slovensko je v tomto naozaj unikátne. To ak si spomeniete na Alpy sú z pohľadu z porovnaní so Slovenskom sú takmer mŕtve. Čiže toto je bohatstvo, ktoré máme a môj taký ako tajný plán je sa dohodnúť aj s Európou. Tajný, ale ja ho neprezradím celý, ale že dohodnúť sa s Európou, že urobme že z centrálneho Slovenska, to je odborný terminus technicus, hotspot biodiverzity, pestujme si to, dotujme to, dohodnime sa s ľuďmi, ktorí žijú v tom, aby rozumeli tomu prečo, aby mali za to aj zaplatené a ponúkneme vlastne Slovensko ako taký prístav života v Európe.
To znie naozaj ako veľmi ambiciózny plán, ako krásny záver, takže ďakujeme, Pali, že ťa máme. Ďakujeme a Demenovská dolina určite tiež. Toto bol Pavel Herich. A teraz prichádza človek, ktorý, už tu viackrát opakujeme, že keď sme spolu mali ten skupinový hovor prvý, tak Tomáš, keď si čakal na tú svoju príležitosť, tak hovorí, že ja som asi ešte v živote nebol dlhšie ticho. Teraz sme tú hranicu podľa mňa presiahli, prichádza Tomáš Gulan z Martina. Ja som zámerne nepovedal, že vlastne čo je Tomáš, lebo to sa ja celý deň dnes z neho akože snažím vypáčiť, že on má toľko identít totiž, tak ja sa ho najprv spýtam, že kto si Tomáš? Kým sa cítiš byť najviac? A ty si ma zaskočil touto otázkou, lebo Martin mi dával samé také existenčné otázky. A to asi tým, že mám vyštudovanú evanjelickú farárčinu, tak stále nás to ťahalo aj k týmto takým efemernejším témam, alebo duchovným, alebo nejakým otázky poslania, ale nakoniec sme sa zhodli, že cítim sa byť tak nejako, že sedím na dvoch stoličkách, okrem toho, že som otec rodiny, ale tie dve stoličky sú jedna taká profesionálna, celý život sa venujem mladým ľuďom, možno na úvod stačí takto, vzdelávaniu alebo vedeniu a mentoringu a sprevádzaniu mladých ľudí z rôznych sociálnych a z rôznych spoločenských vrstiev a vo voľnom čase sa venujem muzike. Čiže a dá sa to povedať, že si venuješ sa mladým ľuďom, ale vlastne to je, že vzniklo ako dobrovoľníctvo, nie? Že si taký, že dobrovoľník na rôznych frontoch. Taký, že síce zaplatený dobrovoľník, ale že robíš jednoducho, že pomáhaš úplne že tam, kde iní nepomáhajú, tak ty prídeš a pomôžeš. Tak mi ten tvoj príbeh prípada. Keď som sa ťa spýtal, že čo to pre teba znamená pomáhať, tak si mi povedal, že to je vlastne totálne prirodzené, že nad tým nerozmýšľaš. Je to tak preto, lebo si študoval tú teológiu a mal si blízko k tej viere, k tomu náboženstvu, že si sa vydal akože na túto misiu, alebo by to bolo aj bez toho? To ti neviem povedať, lebo že ako by to bolo, že čo by bolo keby, to ti neviem povedať. Určite je to tým ovplyvnené. Asi skôr tak, že čím viacej som zrelší, starší, tak z tej oblasti kresťanskej viery ma to ťahá vždy viacej k tej sociálnej oblasti. To znamená viacej od tej duchovenskej služby, keď som rozmýšľal ako mladý človek, že reálne, že stanem sa farárom. Aj som to pociťoval ako svoje poslanie. Nakoniec tým, že ma to vždy ťahalo viacej k mládeži, tak som dlhé roky robil učiteľa. Najprv aj tu na Žilinskej univerzite, potom vlastne na evanjelickom gymnáziu v Martine, potom som skončil vlastne ako kebyže s druhostupniarmi a postupne teda medzi tým tie moje voľnočasové alebo také tie sociálne projekty ma doviedli do rómskej komunity, kde som sa venoval deťom a mládeži dlhé roky. Potom prišla Ukrajina, takže tak nejako priority sme si potrebovali zvoliť a vlastne full time som sa vrhol do pomoci ukrajinskej komunite a tam jeden projekt nám skončil, takže pokračujeme ďalej aj v práci pre ukrajinskú komunitu, ale zároveň vlastne v Martine sme spustili, voláme to otvorený komunitný priestor, kde do obeda to slúži ako materské centrum alebo rodinné centrum a po obede je to vlastne tínedžerská klubovňa pre druhostupniarov. Čiže ale by som sa vrátil naspäť k tvojej otázke. Ja to robím aj z toho kresťanského presvedčenia. Nemyslím si, že by bolo nevyhnutné, aby tamto kresťanské presvedčenie bolo, ale skôr naozaj tú vieru v dobro a v to, čo pre nás Boh robí, nerobiť až tak veľmi možno, že tým posolstvom a tými slovami, ktoré tiež sú veľmi dôležité, lebo veď slova majú veľkú hodnotu, ale tak nejako som sa dostal ako keby na tej sociálnej úrovni až po také, že takto ako vy ste tu sedeli, tak my sme v rómskej osade akože sedeli v blate a hrali sa s deťmi. Čiže od slov k činom, tak jednoducho? Je to akože stále o tom rozprávam, čiže tie slová tam sú, ale ako, že nerozprávať o viere
abstraktne alebo formou kázania, ale skôr akože konkrétnou nejakou pomocou konkrétnej skupine, ktorú som vždy vnímal, že v tom danom momente tak nejako v tom mojom okolí to najviac potrebuje. Začneme to rozmotávať. Ešte ma zaujíma tá základná dilema, že vyštudujem teológiu, mal si byť kňaz, mal si byť duchovný a prečo vlastne nie si? Vždy som tak nejako už aj počas školy, ale už ako stredoškolák sme sa stretávali ako mládežníci, rôzne mládežnícke skupiny. A vždy ma to tak nejako ťahalo k mladým ľuďom. To znamená, keď som bol ešte ako bratislavčan, ešte ako študent vysokej školy, tak som tam viedol vlastne cirkevnú mládež. Potom, keď sme tie tradičné bohoslúžby, to bolo tak akože koniec 90. rokov, okolo roku 2000, tak začali sme robiť akože mládežnícke bohoslúžby. Bol som ja vedúcim také mládeže, čiže ja som bol ako vysokoškolák, ale chodila mi tam skupina akože stredoškolákov. Čiže také, že na výlety sme chodili, vzdelávačky a tak ďalej. Čiže práca s mladými ma vždy bavila. A vždy som sa im chcel venovať a v podstate najjednoduchší spôsob, ako to spraviť v rámci toho vzdelania, ktoré mám, bolo, že budem učiť náboženstvo na škole, čo som aj robil, ale vždy popri tom náboženstve boli aj mnohé iné aktivity. Tým, že som akože vo voľnom čase muzikant, tak akože zase na škole sme založili školskú kapelu a hrávali sme na tých bohoslúžbách, ale nebola to len tá bohoslúžobná muzika, keď bolo, že školský ples, tak akože s deckami sme vystupovali na tých školských plesoch, vždy sme sa snažili pomôcť občianskym združeniam, či už to boli Únia nevidiacich, alebo Červený kríž, alebo čosi, čiže keď tretí sektor potreboval nejakú že lacnú kultúru, tak my sme sa akože s mladými okamžite a akože študenti to mali radi, že je proste biela pastelka, rozdávajú sa pastelky, no tak akože decká sa ulejú deň zo školy a zároveň spravia niečo zmysluplné, alebo narcisy, alebo už čokoľvek. Takže takéto veci som vlastne ja v rámci toho môjho učiteľstva koordinoval. A aj ako škola vždy sme mali presvedčenie, že treba to kresťanské presvedčenie tej školy vnímať uprostred tejto občianskej spoločnosti, čiže vždy tam bol taký ten akože školský sociálny projekt, vždy každý rok sme si ako škola vyberali nejakého partnera, od toho, že vrtali sa studne v Malawi, čiže mali sme človeka, ktorý reálne že bol v tom Malawi a porozprával nám o tom, že aký je tam rozdiel medzi kopanou studňou, vrtanou studňou a čo to pre tých ľudí znamená. Čiže robili sa zbierky, celá škola sa do toho nejako zapájala, detičky malovali obrazy, potom sa robila dražba, robili sa nejaké vianočné večierky, zase sa robili. Čiže boli sme aj ako, že deti na škole boli schopné vygenerovať nejaké financie, ktoré sme potom posielali ďalej. A veľmi skoro sme pochopili, že najlepší spôsob, ako aj tie decká na škole sa niečo naučia, je, keď to nie, akože treba pomôcť určite aj vrtať studne Malawi, ale pre nás ten pedagogický cieľ bol, aby sme si našli partnerov, kde sa môžu tí naši žiaci rovno aj stretnúť s tým príjemcom tej pomoci. No a vlastne asi takto. Stačí? Či mám rozprávať monológ, alebo sa chcete písať aj otázky? Tebe treba skočiť do nádychu. Ale zároveň ty si hovoril, Tomáš, to bolo také zaujímavé priznanie, že ty si vlastne na začiatku tej cesty sa skôr radil k takej uzavretejšej komunite a vieme, ako to s cirkvami často na Slovensku býva. A keď spomínaš pomoc ukrajinským utečencom pred vojnou, rómskej komunite, to nie sú väčšinové skupiny. Že aká bola tvoja cesta od tej uzavretosti k takejto oveľa väčšej otvorenosti a čo ju vlastne viedlo? Asi som tak nejako, že dospel a taký ten zidealizovaná predstava sveta sa mi troška rozpadla, za čo som vďačný. Ale hlavne to, že začal som tak nejako asi, že viacej sa stretávať, možno, že aj cez tú muziku, že proste hrával som v rôznych kapelách, čo neboli, proste to boli muzikanti a oni všetci vždycky tým, že ty si farár, tak ideme riešiť vážne témy, tak ja som povedal, akože chlapci, akože po nacviku alebo po koncerte o 10. večer, že poďme si dať pivo a akože neideme riešiť akože teologické témy, čiže tam som dal ja embargo, že žiadne vážne takéto témy, že keď sa chcete niekedy akože stretnúť na vážny pokec, OK, ale pre mňa je toto akože, ja som v tomto mentálne celý týždeň a potrebujem teraz akože pre seba psychohygienu reset, takže nebudeme takéto riešiť. Čiže, ale tým som sa ako keby, že dostal do rôznych sociálnych skupín a zrazu ten svet už nebol taký čierno-biely a potom akože tá rómska komunita to je samostatná storka, neviem, či sa mám nadýchnuť predtým, alebo môžem rovno do nej prejsť.
My sme sa rozhodli pred 17 rokmi, že teda ideme si adoptovať rómske dieťa. A pred 17 rokmi sme si adoptovali rómskeho chlapca. A dnes môj Mišo, teda ako 15-mesačné babetko sme si ho zobrali. A dnes maturuje na tanečnom konzervatóriu vo Viedni. Takže s mnohými ľuďmi sme sa tak nejako že stretli a dostali sme strašne také chvály, že vy ste takí fantastickí. Potom prišla dokonca aj RTVS pred pár rokmi a natočili o nás, že família a tak. Ale pre mňa to najdôležitejšie na tom celom príbehu bolo, že on keď tak nejako že začal vchádzať do puberty, tak som si povedal, že asi by bolo dobre spoznať nejakú tú komunitu, z ktorej on akože geneticky pochádza, lebo jedného dňa, keď sa rozhodne nejako ich skúmať tie svoje biologické korene, tak aby som bol na to nejako že pripravený troška ho tým posprevázať, alebo už uvidíme. Takže to bolo tak, že v Martine je jedna taká ulica, Bambusky sa volá, ktorý ste troška možno, že viete. Je to v podstate, že mesto, obchvat, tepláreň, najväčšia skladka verejného odpadu, najbližších 60 alebo koľko kilometrov, spádová oblasť vyše 100 000 obyvateľov a tam je jedna taká ulica, Unimáče, okolo 400 Rómov tam býva. A nikto nejako z mesta s nimi nemá extra kontakt, dokonca ako je kreslená mapa Martina, ktorá je tam, nie, rovno legenda je cez to miesto daná, čiže normálne, že táto ulica na tej kreslenej mape Martina neexistuje. A nevedel som, že ako sa tam dostať, ale zhodou okolností, ako ten môj Mišo tancoval, tak jedna jeho spolutanečníčka, mamina tam robila tereňačku. A zrazu mi volá, zvoní telefón v sobotu ráno, že Tomáš, prosím ťa, že mali sme na pláne, že do Valčianskej doliny, že nejakého Spartana ideme behať s deckami, akurát, že krachla nám doprava a vy v škole máte ten 8-miestny mikrobus, nemohol by si nás povoziť? Sadám do auta, tak akože išiel som do roboty, zobral som druhé kľúče, sadol som do veľkého sprintera, išiel som tam, ešte som pomaly nevedel presne, že kam idem, ale akože naložil som deti, na dve fúry som ich tam odviedol a to bol taký ten zlomový moment, že zrazu som tam bol s tými deckami, oni tam behali po tej vode, blate, neviem čom všetkom, tak také akože ako prišli zablatené a odchádzali ešte zablatenejšie, tak mi tam naskákali do auta a rozumeli sme si, išlo to úplne spontánne, úplne fantasticky, už som mal prvý kontakt a odtedy ako keby, že nebola cesta späť a odtedy som tam v podstate bol vždycky tak, že piatok po robote sme išli a s tou som sadol do vlastného auta, išiel som tam a vlastne s tými deťmi sme začali nejaký taký akože kontakt a pravidelné také jednoduché animatorské aktivity robiť. A čo ťa tá cesta, Tomáš, naučila? Ja sa to nepýtam úplne náhodou, lebo naša Biela vrana ďalšia, ja tu spomínam dnes samé Biele vrany, je z Muranskej Dlhej Lúky a učí vlastne v tamojšej škole. A ona mi rozprávala, že keď napríklad deti z osady prvýkrát idú napríklad do Revúcej alebo idú presne na nejaké športové podujatie, takže oni vlastne výjdu z nejakého sveta, ktorý považujú za bezpečný a výjdu z autobusu a ešte neprejdú ani 150 metrov a už počujú nejaké invektívy na svoju adresu. A to sú vlastne 3-4ročné deti, ktoré ešte nikomu nič nespravili a už je im jasné, že sú občania ako keby druhej kategórie. A že ona vlastne až na základe tejto zažitej skúsenosti s tými deckami pochopila hĺbku toho sveta, hĺbku toho rozmýšľania a získala vlastne empatiu, ktorú by bez toho kontaktu vlastne nemohla mať. Čo tebe táto cesta, čo priniesla tebe? Akože to boli stovky rozhovorov, kde som sa snažil vysvetliť, či už jednej strane alebo druhej strane, práve tie, kde som sa stretol s nepochopením. Možno to nebola taká silná averzia ako u Lenky. To nie, skôr som predpokladal, ako keby, že možno, že kolegovia naskočia tak troška viacej na tento typ projektu a že bude tam troška väčšie nadšenie alebo podpora. Pri viacerých debatách som si uvedomil, že ľudia majú také nejaké, akože, buď majú nejaký aj že negatívny zážitok, alebo že naozaj, že nepoznajú to, že nepoznajú nikoho z inej sociálnej alebo inej sociálnej skupiny. Alebo že nielenže nepoznajú, ale majú absolútnu fóbiu z toho, že vstúpim do nejakého priestoru, ktorý mi je cudzí.
Ja tiež by som nešiel, napriek tomu, že teda už teraz poznám rómskú komunitu dosť intenzívne, ale je to také, že si tam cudzinec, hej, no keď sa na mňa pozriete, proste blondiatý, plešatý, holohlavý, neviem aký, asi to nevzbudzuje rovno akože dôveryhodnosť. Naučil som sa, že musíš mať nejakého styčného dôstojníka z tej komunity, na koho sa odvoláš a už potom je všetko v poriadku. Ale takéto, uvedomil som si, ale hlavne sám na sebe, že ako my, napriek tomu, že žijeme v jednom meste a tí naši, akože martinskí, asi nemajú toto, lebo tým, že bývajú ako keby, že deti chodia do škôl, ako chodia, tak chodia, ale chodia do škôl akože priamo v meste a na pešo to vedia oni prejsť, čiže oni sa v meste, čiže nie je to až takýto typ. Ale poviem dve storky, kde som si uvedomil ja, aké strašne veľké sociálne neporozumenia akože na Slovensku máme. Sám moju skúsenosť vám poviem. To už bolo niekoľko rokov, hovorím asi 4 roky, čo sme toto robili. Prišla nominácia, boli sme ako škola nominovaní na Roma Spirit. Takže išli sme na finále Roma Spirit do Bratislavy a s tým, že teda volali mi organizátori Roma Spirit, že prosím ťa, že nemohol by si so sebou zobrať aj nejakých miestnych Rómov? Ja hovorím, že fantastické, super, beriem, 8-miestne auto, teda 9-miestne auto, ideme. Čiže išiel som ja, išli 3 dievčatá, ktoré mi tam robili ako také pravidelné pomocničky a zobral som so sebou 2 rómskych otcov a každého ešte so synom. Čiže boli sme 5 chlapi, 3 dievčatá. No a potom volajú organizátori, že no, máme pre vás akože jednu veľkú izbu v hoteli Carlton, že Carlton dáva akože sponzorsky, normálne, že nejaká 6-miestna izba, ale že nemáme pre všetkých, tak hovorím, nevadí, babi, pošlem na teologický internát a chlapi, pôjdeme do Carltonu. Takže Roma Spirit, odovzdávanie, všetko, potom Bašavel, 1:30, 2, neviem ako išli sme spať a ráno, že treba sa vysťahovať do 11:00. No, nejako o 9:00 sme postávali a jeden tínejdžer ide do sprchy a 45 minút. Hej, mňa už žalúdok krutilo všetko, že chlapi, poďte jesť. No, otec ide do sprchy, 45 minút. Ja hovorím, akože chlapi, počúvajte, však vlezem do sprchy 2 minúty, nie, akože toto, hento a ide. Teraz môžem aj, že tak, ako to zaznelo, dobre, budem citovať. To by som bol kokot, kebyže konečne mám teplú vodu a nebudem v tej vani vyrochnený 3/4 hodinu. A ja si hovorím, debil sprostý, Tomáš, že ako 2 týždne predtým som u toho chlapika akože doma bol, copatý, vlasatý a videl som ho, ako si umýva hlavu. Hej? To znamená na takých tých klasických kachliach deravých, na ktorých aj varia všetko a kúria tými okenicami. On si musí v lavóri zohriať vodu a toto bol nejaký, že február. Hej? A v lavóre si musí zohriať vodu, potom si to položí na zem a v tom lavóre si... Proste ja, ktorý akože 4 roky chodím tam a trávim tam s nimi čas, proste netrklo mi to, až vtedy som si uvedomil, že čo to pre neho znamená, že teplá sprcha. Druhý príklad, v podstate akože s podobnou skupinou, boli nejaké záplavy na východnom Slovensku, čiže znova toto isté auto veľké, naložili sme vecami, madrace, oblečenie, neviem čo všetko, a že ideme do nemenovanej rómskej 2000-ovej osady doviesť veci, lebo mali sme tam zase nejakého jedného styčného dôstojníka, ktorého som poznal, Chmijanský Jakubovaný. Prišli sme tam, naložené toto plné auto a neviem, či ste niekto boli v takomto type osád. Máte skúsenosť, hej, troška? Dedina, proste za Prešovom, pred Prešovom idete takou kľukatou dolinou, teraz prídete a zrazu vidíte akože dolina, stromy nikde, hej, osada 2000 ľudí, sú tam 2 taktože mechanické studne, akože naozaj, že odpadky, všetko sračky stekajú priamo po tej ceste. Prišli sme tam, ja vystúpim z auta, tí moji rómski chlapci z Martinskej osady, intervalo 15 minút, kým vystúpili z auta. Proste pre nich to bol taký kultúrny šok, napriek tomu, že žijú v Unimáči, ale teraz zrazu sa dostali a nepoznajú inú takúto kultúru, teraz sa dostali do omnoho väčšieho týfusu, normálne mali psychický blok vôbec vystúpiť.
Potom po chvíľky to tak nejako že pochopili a vonku boli ťuknúť futbal, neviem čo. Potom keď tam zase bolo nejako že blato a neviem, však rovno to bolo zatopené blatom, proste tam taký akože 5-ročný chlapec bosý, takto akože toľko, akože počlenky v bahne, hej, tak tam tí chlapci potom pochopili, že čo im ostalo akože bageta z pumpy, tak akože tú bagetu porozdávali, ale zase boli sme tam u domácich, že ideme sa najesť, ja som bol jediný, ktorý som ten obed zjedol. Hej. Akože obyčajnú vodu by som tam nepil, čiže dajte mi radšej akože čaj alebo prevarenú kávu alebo niečo. Ale v podstate tak ako pre mňa, napriek tomu, že tú komunitu som poznal, bol úplný, akože hovorím, že nevieš si, ani si neuvedomíš, čo to znamená, keď niekto vyrastá v takomto prostredí, tak proste som to potreboval takýto typ lekcie. To isté, ako keby, že oni, keď sa dostali, že ešte do o mnoho horších podmienok, aj oni sami prežili takýto šok a chvíľku trvalo, kým akože boli schopní prekonať napriek tomu, že akože farebne to boli ich vlastní. No tu narážame na to, že ako to vieme dlhé roky neriešiť, hoci o tom vieme, vidíme to a že takto sa stále dá žiť aj v 21. storočí, že to je vlastne obrovská hanba. A teraz mi povedz, že vlastne tvoj zásah do toho prostredia v tom Martine spočíval v tom, že vlastne tam robíš že dobrú náladu, ako keby, že prepájaš tie svety, že lebo asi nemôžeš za seba zobrať tú ťarchu toho, že teraz vyriešiš problém, ktorý by mal sa riešiť systémovo, inštitucionálne, akokoľvek vo veľkom. Toto bola aj tá najväčšia frustrácia, ktorú som si akoby že veľmi rýchlo uvedomil. Teda nepodarilo sa mi nejako vygenerovať veľký záujem, že by sme tam chodili akože hromadne. Robil som to tak, že piatok po robote, proste doučil som o 12:30 a od 2:00 do nejakej 4:00, 5:00 sme tam každý piatok po obede chodili. Tým, že už to miestne komunitné centrum bolo v tom čase vždycky zavreté, tak, lebo pracovná doba iba do 15:30, čiže piatok iba do 15:00. Nevadí, že deti sa až o 2:30 vrátia zo školy. Tak väčšinu toho času sme tam trávili vonku, čo to je také blatové pole veľkosti asi tejto miestnosti, hej, ale akože dalo sa, keď sa dalo sankovať, tak sme sa sankovali, hovorím, hrali sme športy, keď bolo niekde vnútri alebo u niekoho na takej nejakej teraske, tak proste piškôrky, ja neviem, pucle skladáš a tak. Čiže veľmi rýchlo som si uvedomil, že ako keby my tam nedokážeme spraviť žiadnu systémovú zmenu. Ja som pôvodne myslel, že skúsime spraviť také, že identifikujem nejaké akože inteligenčne áčkové dieťa, hej, a miesto toho, aby ho zaradili do nejakej školy, tak akože skúsim ho dotiahnuť k nám do školy, kde viem, že sa mu učitelia troška viacej povenujú, ako keby, že pracovať na niekom. Tam bol problém ten, že hovorím, že prišli sme tam a za prvých 15 minút prišlo 15 detí, za druhých 15 minút ďalších 15 detí, ale úroveň hluku stúpla štvornásobne a toto sa takto akože cyklicky opakovalo, to znamená, sme tam boli my, 3 dobrovoľníci a okolo nás proste akože 40 deciek rôzneho veku s rôznymi potrebami a každý hlasný a každý sa chcel s tebou zahrať. Takže žiadna systémová zmena, akože už čo sa týka ubytovania a prístupu k hygienickým veciam, to nebola šanca. Ale potom, akože keď som túto svoju frustráciu rozprával tak nejako spätne a zreflektovali sme to, tak myslím, že jedna vec sa nám podarila a to je ako keby, že prvá vec je, že pre mňa osobne a pre ten tým ľudí, ktorý tam so mnou bol, chodieval tak akože získať si rešpekt. Ja veľmi rád rozprávam to, že ja keď tam prídem, tak v živote som si nezamkol auto, ani som si ho nepotreboval zamykať. A to isté je, že všetky tie decká, ktoré už postupne tak akože rastú a keď sa stretneme kdekoľvek v meste, tak proste kričia, mávajú, čo akože ešte stále sa majorita tak obracia, že toto je, čo to je. Hej, také nákupné centrum tam je, a keď chlapci robia nejaký bordel v tom nákupnom centre a SBS-kari tak márne rozmýšľajú, že jednými dverami ich vyhodia a oni druhými potom znova vojdu dnu. Tak ja keď akože chalanom poviem, že chlapci akože neblbnite, choďte von a pofajčite za druhým rohom, tak akože to rešpektujú a to spravia. No ale čo sa udialo teraz, také zaujímavé je, že my sme vlastne tú našu tínedžerskú klubovňu otvorili v centre Martina a zrazu sa tam zjavila táto partia, ktorá so mnou vyrastala. Hej. To znamená, to už sú akože o 5-6 rokov, to už sú takí akože 15-18 roční, s nimi samozrejme, že aj mladší sú rodenci, ale zrazu sú ochotní, pretože sa cítia ako kebyže bezpečne a prijatí, odkráčať si tých 35 minút, čo to je medzi ich miestom ubytovania, žiadna doprava tam nie je, ale proste prídu do toho centra a prídu tam k nám.
A už keď som videl, že tam nastala akože normálna interakcia medzi ich skupinou a ešte sme tam mali skupinu ukrajinských tínedžerov prvýkrát po 3 rokoch, že sa vôbec akože miestni Rómovia s miestnymi Ukrajincami nejako, bolo to také opatrné, ale bolo to v bezpečnom prostredí. A keď už hovoríš o tých o ľuďoch, ktorí prišli som z Ukrajiny, tak na Martine je veľmi jedno veľké špecifikum, že to mám od teba teda, hej, použijem to ako vtip, že vlastne vy ste ich posielali do Moskvy, do kina Moskva. Taká irónia osudu, taká slovná hračka, ale ako vyzeral ten začiatok pred 3 rokmi, keď sa začala tá invázia, že ty si počul nejaké volanie, alebo už si bol zavolaný a bol si na mieste pripravený konať, že... A my tým, že sme ako škola vždycky boli nejakým spôsobom, že dosť aktívni a Martin je také malé mesto, že reálne, však chalani sú tu, teraz niektorí, že čo sa týka, či už to boli učiteľské protesty, alebo predtým iné protesty, proste akékoľvek taká nejaká, že prodemokratická aktivita, tak stále to robí taká, akože, alebo organizuje a ťahá takže uzavretejšia, nie že uzavretá, ale malá skupina aktívnych ľudí a vždycky nejako tým, ako my ústa narastli, som bol toho nejako, že súčasťou. Začal vojenský konflikt na Ukrajine, o 3:00 po obede v ten deň, toho 24. som mal telefonát od jedného nášho absolventa, ktorý zhodou okolností sa angažuje v politike, ale vtedy, ja hovorím, však vtedy mal 20 rokov, takže čerstvo, a hovorí, že Tomáš, že musíme niečo spraviť. Ja reku, že musíme niečo spraviť. To bol štvrtok, myslím? Hej, štvrtok to bol. Tak ja mu hovorím, že tak ako spravíme budúci víkend zhromaždenie. On, že nie, že musíme spraviť hneď zhromaždenie. Tak akože tak telefonuj na mestský úrad, alebo že utekaj na mestský úrad. Zhodou okolností mimo stránkových hodín, ale ešte tam niekto bol. Takže teraz už neviem, či to bolo piatok alebo sobotu, proste hneď na to, akože my sme spravili verejné zhromaždenie v Martine na Divadelnom námestí. Prišli ľudia v šoku. To stretnutie si až tak veľmi nepamätám. Ale pamätám si, že už boli nejakí ľudia odhodlaní, že dobrovoľní hasiči a tak ďalej, že idú na hranicu a budú robiť, čo sa dá. Za týždeň sa vrátili, táto prvá várka tak nejako začala vracať a s nimi už aj prvé rodiny. A zároveň teda ozvali sa ďalšie občianske združenia, hlavne také, že Únia materských centier a také združenia, ktoré pracujú viacej so ženami, že musíme niečo spraviť. My sme sa tak nejako poznali zase cez tú školu, že ich deti boli u nás v škole, alebo že cez nejaké iné sociálne projekty, alebo tým, že my sme robili pre dosť veľa v občianskom sektore, akože tých benefičných koncertíkov a tak ďalej. A s tým, že teda musíme pre nich niečo spraviť, ozvali sme sa na mesto, že treba niečo spraviť, takže povedzte, že čo ideme spolu robiť. Na mestskom úrade som dostal informáciu, že my o žiadnom Ukrajincovi Martine ešte nemáme informáciu. Ja som povedal, že ja už viem asi o 30. Takže ďalšiu nedeľu my máme jednu takú spoločenskú miestnosť v rámci školy s kapacitou asi 100 ľudí. No vedeli sme o 30, prišlo 130. Bol tam aj prednosta okresného úradu, aj kdosi z mesta, aj nejakí policajti a zrazu všetci chytili akože paniku. Takže vlastne pozvali nás na zasadanie krízového štábu okresného s tým, že však armáda niečo spraví, spravíme zbierku a tak. A hlavne tieto inštitúcie ako materské centrá a proste ženy, ktoré vedia, čo to znamená, nie len zabezpečiť to, že potrebuješ len chleba s maslom, ale potrebuješ normálne, že pocit domova alebo pocit bezpečia. Hovorili, že ale to nestačí len, že spravíme nejakú materiálnu zbierku. No Martine to nakoniec dopadlo tak, že to robila armáda, spravila sa tá prvá veľká zbierka, to bolo nejako, že 3 týždne po začiatku konfliktu, keď už teda sme tam tých ľudí mali. Vyzbieralo sa 7 kopcovitých Tatroviek vecí. No ale čo sa s tým spravilo, ideme do veľkého areálu, skladu a tam takto akože 7 Tatroviek, čiže predstavte si, to bolo asi, že 4 tieto miestnosti plné igelitiek. A teraz nikto nevedel, že či v tej igelitke je jogurt, alebo iba plienky, alebo čo. Akože úplne, že nesystémové riešenie. Takže my sme, a zároveň od vtedajšieho prednostu okresného úradu,
sme tak nejako akože asi na 3. zasadnutí toho prvých pár stretnutí sme spravili u nás v škole, aj prvú nejakú takú zbierku, že začali sme distribuovať po tých víkendoch, ale už to bolo také, že boli sme tam od 2:00 po obede do 8:00 večer každý deň, lebo ľudia telefonovali, nevedeli, že kde budem bývať, potrebovali nejaké doklady vybaviť, alebo doktora, alebo už čokoľvek. Čiže ťahali sme to v podstate až do leta, takže úplne, že dobrovoľnícky do 8:00, 9:00 večer každý deň. Našťastie úrady zareagovali tak akože OK, z môjho uhla pohľadu, to znamená, že takto som dostal kľúče od priestorov, že môžete robiť. Tomáš, ale ty toto hovoríš, ako keby si žil 3 životy naraz. Ja som teda fanúšik Harryho Pottera a prípadá mi to, že ty máš ten časový taký, tie hodinky, kde sa vraciaš vždy na konci dňa na jeho začiatok, aby si išiel do nejakej ako keby inej práce. Ale ja som veľakrát, nikdy som nepovedal, že som to robil sám. Ja som práve povedal, že boli viaceré občianske združenia a boli viacerí ľudia. To není, že ja som tam bol do 7:00, to znamená, že my sme tam boli, to znamená, videli sme extrémnu potrebu. Bolo to extrémne únavné, ale akože to bolo ty treba si to pomenoval a to je moja skúsenosť, keď cestujeme po Slovensku, že naozaj to tak je, že je úzka hrstka aktívnych ľudí a čokoľvek, čo sa v tejto krajine stane, tak vždy príde niekto z tej skupiny, že aj toto musíme riešiť, aj toto musíme riešiť a vždy je to na pleciach 5-6 ľudí. A veľmi málokrát sa niekto vlastne do tej partie pridá a vyzerá to byť ako naozaj vlastne práca na 3 životy. Ty si niekedy vyhorel, Tomáš? Alebo ako vlastne pracuješ s touto energiou a s tým, že ja sa to pýtam ako človek, ktorý presne takto vyhorel. Keď som sa venovala boju proti korupcii, tak niekedy som nemohla si sadnúť ani v sobotu na kávu, lebo vždy si niekto prísadol a povedal, že má nejaký problém a potrebuje nejakú konzultáciu a po pár rokoch som mala pocit, že už vlastne sa ani nikde nemôžem skryť. Takže máš ty nejaké problémy s vyhorením, alebo ako to zvládaš? Osobne mňa takýto typ povinností, akože mne to nespôsobuje stres. Mňa to skôr tak akože nabudzuje, keď vidím nejaký akože výsledok, ale zároveň ja som na seba prevzal v tom všetkom takú tú, akože síce zodpovednú, ale najmenej stresovú robotu. To znamená, ja som ako keby, že áno, 50 telefonátov denne, že bolo treba toto vybaviť, tamto vybaviť, ale skôr, že robil som tú logistiku. Myslím si, že o mnoho ťažšie to mali tie dievčence okolo mňa, ktoré akože rozprávali sa s tými maminami, ktoré naozaj že prišli v ťažkých akože s ťažkou traumatickou skúsenosťou. Keď vám do toho centra proste príde rodinka 5-členná s tými igelitkami prázdnymi a oči na dlášku, tak akože celkom pochopiteľné, že nebudú rozprávať akože s cudzincami, ale to, že sa nepozdravili ani neprihovorili akože svojim súkrajanom z Ukrajiny, to už tam sme začali šípiť, že niečo je naozaj že zle. A túto časť práce, takú tú, že osobnú starostlivosť a osobné rozhovory, kde tí ľudia sa vám vyplaka. Hej, ja som proste, mali sme nejaké zdroje, lebo pomohol kadekto. To znamená, ja som sadol do svojho auta a 3-krát do týždňa som chodil robiť akože potom, že 600-eurový nákup. V tej dobe to boli tie, že 2 najväčšie koše takto kopcom, to sme 2 sadli do auta a proste tých 200 kg sme naložili, vyložili, čiže ja som mal akoby, že tú pohodlnú robotu. Mne to vôbec nepripadá pohodlne. Ale ja keby som si predstavil, že mám teraz počúvať niekoho, kto je tam akože naozaj že totálne rozbitý a rozprávam vám o tom, ako, a ukazujem vám fotky, ako jeho barák už neexistuje a rozprávam vám tie storky, ako tam proste akože naozaj, že 10 dní s tými deťmi ani nevedeli, kde poriadne sú, ako nastúpili niekomu do auta, koho ani nepoznali a nevedie, či to nie je nejaký akože úchyl, ktorý ich uniesie na západ. Akože toto je podľa mňa o mnoho náročnejšie akože absorbovať. Ja som to bral tak, že toto je job, ktorý akože treba spraviť normálny, že školník, zásobovač, akože a toto bola tá moja úloha. Rozumiem a počujem ťa a asi to naozaj, a srší to úplne z teba, že ty si vybral rolu, ktorá teba je nejako vlastná, ktorá ti je prirodzená a necítiš, že sa vyčerpávaš v tom. A môžem sa teda spýtať druhú otázku, ktorá ma fascinuje, že ty si teda, už si to spomínal, že si začal ako taký uzavretejší človek. Toto ťa naozaj muselo naučiť neuveriteľnému množstvu prepínania pohľadov, vciťovania sa do úplne iných situácií. Čo by si poradil Slovensku, ktoré
Niektorí ľudia tu majú v súčasnosti problém aj sa rozprávať s rodičmi, s blízkymi priateľmi. Zase sme v stave, že sa rozpadajú priateľstva. Ako sa teda podľa teba spájajú bubliny? Treba ísť spolu na ten nákup, alebo... Vieš čo, my sme mali viackrát túto debatu alebo s rôznymi ľuďmi dnes v priebehu dňa a ja teda nemám nikoho v rodine, kto by bol tak, že úplne opačne na strane buď etického alebo politického spektra, takže túto skúsenosť nemám. A s tými ľuďmi, ktorých takýchto poznám, mám pocit, že ako keby, akože poviem svoj súkromný názor, tá diskusia nemá význam. Lebo je to, pre mňa by to bolo akože zbytočné mrhanie energie a zvyšovanie si adrenalínu. Aj v školstve nikdy som neprehováral študentov na moje názory. To bolo možno, že aj v rámci toho, že učil som náboženstvo, ale nebol som farár, to znamená, vždy som mal tú akademickú slobodu a myslím si, že akože naozaj si stojím za tým, že som toto sa snažil robiť čo najpoctivejšie, to znamená, nebudem ja nikoho masírovať ani nikomu vnúcovať môj názor. Dokonca opačne, že keď sa ma pýtali, a pán učiteľ, vy si čo o tom myslíte, hej, keď prišla nám preteraz hociaka, že etická téma, že teraz riešili sme interrupcie, eutanázia a tak ďalej, akože vždy som odmietol odpovedať, lebo som to vnímal tak, že oni ako keby že čakajú, že ja im dám akože nejakú že quick fix, že ako by sa mali akože asi oni správať. Čakajú takú nejakú radu, že stará mama ti poradí, ako by si sa mal v tejto situácii. To nebola moja úloha. A teda ak nie názorovo, tak ako sa spájať ľudsky? To asi si nám vedel poradiť, nie? Ako sa spájať ľudsky? Poviem ti to druhú vec, ktorú som skúšal a ktorá tiež nefungovala. Napríklad, keď sme... Odídeme aspoň so zoznamom, ktorý nemusíme skúšať. To, čo si myslím, že vôbec nefunguje, potom bolo to, čo som vyskúšal, ale nezafungovalo to. To znamená, keď som započul kritiku, že prečo ty sa venuješ tým cigáňom a toto hento, však keby oni chceli, tak si môžu, akože pozri sa tam v tom filme ten milionár z Chatrče, alebo ja neviem čo. Tak som im všetkým povedal, že vieš čo, tak so mnou poď. Sadneme do auta, ideme tam. Ja ti zagarantujem, že budeš v bezpečí. Ja tam chodím 7 rokov a som v bezpečí. Chodia tam so mnou naše maturantky 45-kilové a doteraz ani hepatitidu sme nedostali. Jasné, že si poumývam ruky pred aj po, aj zdezinfikujem, ale akože a nikomu sa nikdy nič nestalo. Dokonca párkrát akože už tak akože boli všetci naučení, že párkrát sa mi stalo, že ja som buď nemohol ísť, alebo som musel skôr odísť preč. Tak, ale vedel som, že tu mám takého Janka, Joška a Ferka 16-17 ročných chalanov, ktorým som povedal, že a babi, keď skončia, tak pekne hentam ich odvediete, akože pôjdete s nimi a odvediete ich po najbližšiu križovatku, tam je pumpa, aby oni boli akože v bezpečí, lebo nikdy nevieš, či sa tam niekto akože nevyskytne. To znamená, hovoril som, že poď so mnou, poď si to zažiť na vlastnej koži. Nekritizuj tú skupinu, či už sociálnu, alebo etnickú, alebo akúkoľvek, ak sa s nimi reálne že nepoznáš a nezažil si ich v normálnom kontexte. No nestalo sa, čiže to hovorím, že nestalo sa, že by sa ku mne pridali a tým sa dostanem k tomu, že čo si myslím, že má zmysel. Myslím si, že má zmysel akože podporovať tých ľudí, ktorí majú záujem, ale možno, že nemajú odvahu. To znamená, ja radšej budem aj teraz, čo robím, keď pracujem s dobrovoľníkmi, síce máme akože tínedžerskú klubovňu pre druhostupňarov hlavne, ale máme tam stredoškolákov ako dobrovoľníkov. Pre mňa to znamená, že ja strašne veľa energie a času chcem investovať do tých dobrovoľníkov. To znamená, to sú ľudia, ktorí akobyže už nejako sú prednastavení, že môžem pomáhať a ja vnímam svoju úlohu tak, že ja mu potrebujem dať všetky nástroje, budem ho sprevádzať, budem ho vzdelávať, budem sa mu venovať, budem sa ho pýtať, čo potrebuje, budem mu pomáhať. A potom sám vie identifikovať. A potom, áno, či to znamená, radšej budem ja tú svoju energiu investovať do toho, kde vidím, že to má potenciál a posuniem toho človeka, kto už ako keby, že je na strane dobrého, proaktívneho, toho posuniem ďalej, ako by som sa mal hádať s tým, kto je a priori proti. No a teraz ešte ako keby taký, že úplný záver, sme to už ešte 2 hodiny a to sme nerátali teda, že by to toľko to mohlo trvať, ale ako držíte statočne. Tomáš, keď si s tými mladými ľuďmi roky v kontakte, my teraz so Zuzanou narážame na Gen Z, generáciu Z a tá nám dáva takú spätnú väzbu, si prípadame strašne starí teraz už. A my sa tu teraz tak akože tak kolektívne vieme dobre opustiť, že svet sa zdanlivo rúti do záhuby a podobne. Máš ty pocit, že teda keď to prevezmú tí tvoji mladí, ktorým sa venuješ, že to bude,
že to bude v poriadku, že to bude lepšie, že môžeme tam vidieť nádej? Len teraz nepoveď, že to nefunguje. Tak to si sa nemal pýtať. Akože nechcel by som byť, že utopista, že určite oni to zachránia. Veľa debat máme, lebo veľa z nich zápasí s tým, že či vôbec ostať v tejto krajine, alebo že tak, ale skôr to vnímam tak, že keď už sa pozriem na tých našich absolventov, ktorí že skončili pred 5 a viac rokmi a vidím ich, že síce ešte stále možno, že kde si študujú v zahraničí, ale akože sú to ľudia, ktorí majú nejaký ten základný charakterové hodnoty a my sme mohli byť súčasťou toho, že troška áno, asi je na to ešte príliš skoro povedať, že či tí moji absolventi niečo. Spýtaj ma sama o 20 rokov. Ale neviem, lebo keď hovoríš o Gen Z, to sa tak rýchlo mení tá sociologická skupina a oni sú chudáci takí, všetko hrá proti ním. A Tomáš, my tu zúfalo snažíme sa vytvoriť. Ja viem, a ja ale ja zase akože nechcem klamať na rovinu, na záver. Chápem a skúsime to takto preformulovať. Dobre, mám. Hej? Že keby som si myslel, že to nemá zmysel, tak to nerobím. To nerobíš. Áno. A čo ti dáva nádej? A toto by mňa ináč zaujímalo, neviem, nedohodli sme si záver. To podľa mňa toto bol on, lebo keď sa ho spýtaš, čo mu dáva nádej, už akože sa nikam nedopracujeme. Ale nie, pozri sa tu na tie ostatné príklady. Hej? Keby sme sa Paliho spýtali, čo ti dáva nádej, zároveň si povedal, že a nevyrieši sa to za 20 rokov, však proste tie stavby, iba ak, že by sa nejaká iná systémová zmena bola, ale môžeme spraviť minimálne niečo preto, aby sa to nezhoršilo. No, takto. Nám dáva nádej to, že sme si vás vypočuli, že robíte niečo, čo by ste robiť vlastne nemuseli, len to robíte preto, že vám na to záleží, dáva vám to zmysel, ochraňujete niečo, čo má hodnotu, ktorá nás presahuje milióny rokov. Tá jaskyňa si tu pamätá niečo, čo sme tu my nič nezažili. A Lenka teda má minimálne už pokoj, dajme tomu, s novým občianskym v peňaženke. Je to inak veľmi symbolické, mi napadlo, že bude 14. marca, čo je tu za nami, sme v synagóge bývalej, takže sme sa rozprávali vlastne o veľkom kuse našej histórie, na ktorý zabúdame. Vďaka tebe sme si ho pripomenuli, že na toto zabúdať nemôžeme. Pálo nám pripomenul, akú hodnotu má príroda okolo nás a že k nej možno nemáme adekvátnu úctu a rešpekt. A Tomáš zase nám pripomenul, že mali by sme byť všímaví a robiť zmysluplné veci tam, kde chýbajú. Nemá ich kto iný trebárs urobiť. Tomáš Gulán, Pálo Herých a Lenka Ticháková. Ideme naspäť na tie schody teraz? Ideme na tie schody zase? Ďakujeme vám veľmi pekne za výdrž a trpezlivosť, aj za to, že ste so mnou prijali tú hodenú rukavicu a zahrali sa a že ste ma neodmietli, naozaj ste mi urobili veľkú radosť. A my sme tu síce uzavreli, ale nedá mi nespýtať sa, či sa vy niečo nechcete spýtať. Ak máte ešte energiu, ak nemáte energiu, tak samozrejme rozumieme. To podľa mňa nechajme na také neformálne. A necháme to na neformálne, hej? Či? Áno? Myslím si, že to bude lepšie. Dobre. Ďakujeme veľmi srdečne, že ste s nami boli. Toto je projekt Bystrín. Bystriny vydávajú Dobrohru, už to viete. A ak sme vám boli aspoň trochu sympaticky, samozrejme, myslíte na to, keď budete teraz vyplňať tie 2% z daní, prípadne si nás dajte do nejakého listu, že nás podporíte, pretože nejde ani o túto talk show, ale o to sieťovanie ľudí po celom Slovensku, o ďalšie príbehy bielých vrán, ktoré sa starajú o to, aby sme mali nejak stále v kondícii tú našu krehkú demokraciu a tak vôbec. Krásny večer, veľa nádeje a veľa takýchto pozitívnych príbehov. A ďalších stretnutí, na ktoré sa tešíme. Ak budete mať cestu cez Banskú Bystricu 3. apríla, tak sa zastavte. Bude ďalšie, stretníme sa. Ďakujeme. Pekný večer. No, teraz príde.